je sobota, má být asi okolo 33 stupňů, tak to se rozhodím na pláž. A akorát dneska, může být za mnou vidět, dopravuju něco na vlakové stanici a nechodí vlaky. Tak musím čekat na autobus. A celkom to bude dlouhé trvat než vlaku. Normálně mám utkaný z domova hráče hrát ďalej gotik, jak má ta hra pohodila aktuálně, ale nie. Idem na pláž, musím jist. Povedal jsem si, že pojdem, tak idem. Hlavně dneska, keď má být 30-33 stupňů. Na pekné počasí. A je sobota. Vidíte asi veľa ľudí. Nevadí. Čiže vidieť, už som v autobuse a som na konci, vzadu, v peťke a toto to strašne lieta, lebo je to strašne vysoké. Andra. A cesta bude trvať hodinu. Není to vlak, bohužiaľ, no. Teraz električka. Dokonca aj v meste, v downtowne boli nejaké prerušené spoje, alebo tam nejaký protest dneska. Tak aj tu som musel nejako improvizovať. Fuj, čo to je kapucha. Ale ešte jeden spoj teda a už som tam nejakých 20 minút. Normálne, ten vlak nejde, tak všetko to úplne je rozdrbané. Strašné. Keby som videl, tak aj nejde, ty kokos, že ten vlak nefunguje. Ja som tu a pôjdem modrou. Sem. A tu je pláž a ja pojem takto, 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 takto. Potom naspäť na vlaku a domov bývam. No, už som dorazil. Dneska sa možno už aj okúpam. Tak, mením názor. Skúsil som tú vodu nohami a pocitovo mi príde, že je úplne ľadová. Ale pritom môže mať takých 18, 19, 20 stupňov. Vonku je 22 a fúka, ale pocitovo to je studené jak prasa. Nech sa tam môžu kúpať. Pobrežná stráž. To trénujú? Asi hej, nech by chodilo. Ale vlny sú tu riadne veľké. Surfery surfujú. Fúka tu jak prasa. Ale je tu krásne. To som zvedavý na tie vlny, jak pôjdu s tým člnom. To môže byť inak sranda toto. Nie, tu je zima a to som ani vo vode není. Tých 22 stupňov a ten silný vietor. Ešte je asi stále zima. Myslím ročné obdobie. Alebo začiatok jary. Už som na konci tejto pláže. Idem na ďalšiu. Toto je za kopčekom. Toto je dobrá pláž, dobre vyzerá. To by som sa už mohol kúpať, to už není piesok. Je ten bazénik je celkom dobrý. Tak počasí, že sa to aspoň dá ochladiť v tej vode, tak by sa tam išiel, ale ono je zima. Nevidím dôvod tam nic, to je ešte väčšie zima. Možno ako bude leto. Bude tu dosť teplo.
strašne moc tu fúka, strašne moc. Normálne rozmýšľam, že na to kašľam aj nenovo, lebo mi je aj zima z toho, jak tu fúka. Ale je to strašne pekné a neviem, musím ísť ďalej, aj keď je zima. Teraz som si otvoril mapu, asi odkedy som vstúpil z autobusa a zistil som, že som absolútne ešte nič neprešiel. To je strašne veľké a zase som tu posral s tou mapou. Skoro je ako Halačovská prehrada. Ale skoro. Halačovská je trošku menšia. Tam, kde som chcel teraz ísť, to strašne ďaleko, moc. Nečakal som, že to je až tak ďaleko, ale teraz rozmýšľam, že jak s tým vydrbať, ale asi najskôr to kašlem, lebo už som nachodený celkom. Ja som bol teraz na pláži, ktorá sa volá Maroumba, alebo tá časť sa volá Maroumba, aj tie útesy tiež k tomu patrí. Je to celkom veľké, nečakal som, že to je také veľké, ale celkom som sa ako nachodil, musím povedať, a už na to kašlem. Idem naspäť, lebo pankám by som išiel, by som sa zachodil ešte raz toľko a takýchto pláží, útesov tu je ešte hore na sever, ešte 5-6, než keď skončí downtown, takže to je, to není takto nakrátka, ako som si myslel. Takže teraz idem na električku, na hlavnú stanicu a stade idem domov vlakom. S tým, že nepôjdem vlakom, tam kde bývam, ale idem na jednu stanicu a pôjdem do obchodu, do Kmartu. Je taký obchod, kde je všetko. Potrebujem si kúpiť navliečku na papulku. No a vlastne od toho Kmartu mi ide priamo autobus domov, takže taký mám teraz plán, že idem na to. Jak som už trošku ďalej od toho oceána, teplota tu je o 3 stupne viacej dusno. A to logické, však tam fúka, ale aký to je rozdiel úplne cez randa. V tejto štvrti, takto blízko pri oceáne, musia stať tí domy, čo sú tu milióny. Ty kokos. Milióny. Len v tej oblasti, kde bývam ja, čo je celkom ďalej, odtade toho oceána, možno, neviem, 45 minút vlakom, tak tam sa pohybujú domy okolo 1 300 000, že vraj. Dolárov teda, austrálskych. Takže krát 0,6 na eurá. Ale tak sú to ako dobré, riadne bomby. Takže tuto domy, to by musel podľa mňa stať 3 milióny minimálne. A tak nie sa čomu čudovať, vyzerá to ako nádherne tí domy tuto. Zvlášť keď inde človek tento kopec a za tým horizontom je už oceán. A tam je tá pláž ďalej. Idem na vlak sem do Lava. Tak už som vystúpil z vlaku, už som aj v obchode, kde som chcel ísť a vlastne mi volal nejaký pán, reagoval na môj inzerát, že si hľadal robotu ďalší a ponúkal mi robotu vlastne kosenie záhrad, záhradkára, kosenie, no. Dosť podobné tomu, čo som robil aj pár dní na Slovensku s otcom, takže celkom ma to zaujalo. Cena tam je 30 na hodinu, mne sa dohodne na začiatok, čo není úplne veľa, ale za ten není málo. A teraz zoberiem v podstate hocičo, lebo musím volať výpadný, musím volať čo robiť, lebo ma už je doma trebnúť, takže nejako začne musím hlavne. Takže pozriem si ešte, čo mi pošli nejaké veci na mailu a vyzerá to, že by som to asi zobral z mojej strany. Takže teoreticky pondelok by som mohol užiť do roboty. Uvidím, ale pozriem si to doma, všetko porozmýšľam, ale no, vec je, že musím niečo začať robiť. Idem si teda pozrieť teraz tú nalovečku na posteľ. Na papu. Hej, som na streche parkoviska. Vlastne strecha parkoviska je parkovisko. Išiel som sem hore, lebo mám ešte čas, kým pôjde autobus domov, nejakých 15 minút. Chcel som tu vidieť, aký tu je výhľad. Ten tam je downtown, je to vidieť, ja viem na videu. Tam sú tu nejaké budovy, to není downtown, ale neviem čo to je, ale aj tak to není vidieť, že to idem na autobus. A idem sa domov spolu konečne. Ja som nebol ani v tom oceáne, mal som tam iba po kolena a cítim tam, že mám na nohách sol a piesek a mne to vadí. Mne toto strašne vadí na moriach a oceánoch, že je to slavé. Ale ten piesok do toho.
Proto mám radšej, keď je vždycky sprcha, sa môže človek osprchovať po tom mori, ale čo už. Takže sa teším teraz domov, jak si dám sprchu konečne. A vlastne toto je dôvod, prečo sa radšej kúpem v jazerách v prírode, lebo tá voda je viac menej čistá než toto. Jako aj tento oceán je čistý, ale to je proste tá sol a ten piesok. No. Radšej mám jazera, to je celé. Ale rád sa pozerám na oceán, len nepotrebujem sa tam vždy kúpať. Hlavne nie v tomto studenom, keď je vonku 20 stupňov, 22. Možno neskôr, keď bude leto. Alebo teplejší jar. Tam je Vlaková, tady som prišiel. A tam ide autobusová zastávka. Ešte 6 minút a príde autobus. Ešte by som dodal, už som zistil prečo a čo, aký je protest v downtowne. Je to kvôli konfliktu, čo je v Izraeli, Palestíne, Hamas a tieto veci, tak kvôli tomu tam protestujú ľudia. A kvôli tomu je aj veľa vlakov, autobusov, električiek zablokovaných. Takže dneska sa niekam dostať bolo fakt za trest. A tak čo, stalo to za to, videl som krásnu pláž. A zistil som, že tam na tom pobreží východnom Sydney to je celkom veľké, takže tam keď pôjdem na budúce, tak si dám kratšiu terasu a plánujem si to lepšie. Mám tu trošku bordel, ale tak upracujem. Ale už som doma. Dneska si odkám asi túto a trošku odpočiniem na vzduchu pod prístrežkom. A je to tu pekné takto aspoň, také príjemné. Táto sprcha vonku túto. Na záchod, keby bolo treba. Bavím deň von cez okno. Dokážem vyskočiť von a som pod sprchou. A to sa zlo, keď bude asi teplo. Ale chyba tu tá sieťka, lebo mám celkom baví, že nejaký palubník som vlezie, keď mám otvorené okno takto a vetrám si. 8 hodín, ale jak sa posunul ten čas, tak už to je celkom neskôr tma. Už to začne byť ako leto. Išiel som do Aldi, pretože si nekúpi nejakú Coca-Colu, plechovku, strašne chodí k chipsám a zavreté, ovo sme zatvárajú, piatok, sobota, nedela. Tak idem teda na ulicu vedľa 2 minúty do Woolworths, tak už otvorené hádam. Ale síce je to mal blízko tých obchody všetky, ale akurát v tomto obchode zase nebola Coca-Cola, normálna. Všetko bolo vypredané pred záverečnou a nikto nedokladal tovar. Tak som sa nakoniec kúpil Gatorade a sír. A poviem ešte na večeru do tej burgerárne, kúpim si burger jeden malý a Coca-Colu tam. A pôjdem hrať gotik. Takže good night. Už čakám na svoj burger. Burger 6 eur. Takýto burger. Idem si to domov zjesť. Aha, to je kombo. Coca-Cola, burger a gotik. Ale cítim sa lepšie, nemám povedať pravdu, keď konečne si niekto odpovedal na nejaký môj inzerát a aspoň niečo bude robiť. Možno dúfam teda zajtra si ešte zavoláme s tým chalanom. Takže zajtra.